Ahoj, tak ja ťa dneska vítam na tomto krátkom inštruktážnom videjku, ktoré by som chcela s tebou pozdieľať. Mám tu dneska aj pomocníka. Toto videjko je určené hlavne na to, aby si možno oživila nejaké tie základné techniky používané pri cvičení zostavy ženskej hormonálnej jogy. Takže toto je ozaj určené len pre tých z vás, ktorí už majú za sebou kurz hormonálnej jogy alebo máte aspoň zakúpenú knižočku a proste viete, o čom hovorím. V tejto prvej časti najskôr si prejdeme základné techniky, ktoré sa počas celého cvičenia používajú, a v druhej časti budeme prechádzať len vyslovene s jednotlivými pozíciami, čiže nedá sa popri tomto cvičiť samotná tá zostava, ale vieš si pozrieť, či ten ktorý cvik cvičíš správne. Okay? Tak môžeme ísť na to.